Nemecká, západná, stredozápadná Afrika, nemecká východná Afrika a dali im iba takéto peniaze, akože byť tlačiť. Toto bylo a býva, to už neexistuje, tie státy. No sú premenované. No vidíš, ale keď je Talianska napríklad, tak dali im pekné peniaze. No to bylo Habeš. Habeš. Habeš, to Itália. A toto bolo to belgické Kongo, čo im tam Belgické Kongo. sekali ruky. Ale vieš, že či majú ešte tam vplyv Belgičania alebo ne? No tak ty vlivy jsou tam furt, víš, to je. Ale som ani nevedel, že